Dobrý deň, vítajte v návode, v ktorom si ukážeme zapojenie ventilátorov Dalap s časovým dobehom. K zapojeniu budete potrebovať krížový a plochý skrutkovač a celkom 20 minút času. Po odstránení krytu ventilátora nájdete svorkovnicu s celkom 3 svorkami. Svorky nesú označenie L, LT a N, pričom L označuje stálu fázu, N pracovnú nulu a svorka LT označuje fázu s možnosťou prerušenia. Pred začatím všetkých prác vypnite elektrický okruh, na ktorom budete pracovať. Zo svetla vyviete vodič čiernej farby do svorky ventilátora označenej ako L. Hnedý vodič do svorky označenej ako LT a modrý vodič do svorky N. Na časovači nastavte vami požadovanú hodnotu v rozmedzi 2 až 30 minút. Po ukončení úprav na elektroinštalácii nasaďte späť kryt ventilátora a potom zapnite elektrický okruh. Po rozsvietení svetla sa ventilátor zapne. Ako náhle je svetlo vypnuté, spustí sa časový dobeh, pri ktorom ventilátor ďalej pracuje po dobu, ktorá bola nastavená na časovači. Po dokončení všetkých inštalačných prác odstráňte ochrannú fóliu. Všetky práce týkajúce sa elektroinštalácie môže vykonávať iba osoba na to spôsobilá a preškolená.